Ja, to je ten, čo má tú tučnú frajerku a on hovorí, že áno, akurát to stoja pri mne. A tá baba vôbec nie je akože škaredá. Ani tlstá určite. No ale má 16 a mne to napadlo toho ako piatok a sobotu, že čo budeš? Vieš, akože urazil si, čo keď to počúva a teraz môže mať z toho traumu psychiatr, psychológ a iní doktori. Prepáčte, slečna, no nie ste môj typ, hoď každý za vás by aj život dal. Veď pozrite na mňa, to je len zlý vtip, by tak starý tlsťoch vás kritizoval. Ja som fakt nechcel dnes uraziť vás, len jazyk môj zazraz predbehol mysel. Vy vôbec nemáte široký pás, ste odzadu pekná, to z diaľky som videl. Pochopte, babi, čo hrdosť máte, prkavá je aj tá najkrajšia krása. Nevždy, čo blíží, sa musí byť zlaté, aj modelka Iva je dnes plnokrásna. Na reprák debil zazraz mobil dal, začula slová, čo počuť nemala. Za super srandu som ho vtedy mal, kým nezistil som, že pri ňom stála. Tak pred vami klopím oči aj hlavu, to very sorry, už aj vám dlžím. Vy rokov 16, ja 2 detí mám, čo nám život dal, to treba si užiť. Pochopte, babi, čo horenosť máte, prchavá je aj tej najkrajšej krása. Nevždy, čo bliští, sa musí byť zlaté, ex-miss Slovakia je dnes iná krásna. Vaša krása, zo zlatej misy len jablká zlaté, chudobná duchom, hoď veľmi krásna. Prepáčte, slečna, len nie ste môj typ. Vtip. Mami?